Po necelých 2 rokoch končíte vo funkcii policajného prezidenta. Je to úľava, alebo aký je to pocit? Záleží od toho, že ktoré súvislosti beriem v úvahu. Keď beriem v úvahu intrigy, zradu, zlo, ktoré som tu stretol, tak je to úľava. Ale keď beriem v úvahu prístup ľudí, ktorých som si vybral do funkcií, ich oddanosť, ich presvedčenie, že ideme budovať efektívny, moderný policajný zbor, hoď s vedomím, že iba na určitú dobu to je, tak vtedy je to v podstate dobrý pocit. Tie intrigy, zrada a zlo je prítomné v polícii celých 20 rokov. Vy ste to už zažili prvýkrát, keď ste boli viceprezidentom. Tam bolo tiež voči vám množstvo útokov, množstvo trestných oznámení. Keď to môžete porovnať, to prvé obdobie a toto druhé, bolo to oveľa horšie, ten tlak na vašu osobu? Tak v prvom mojom pôsobení ako prvý viceprezident to prichádzalo až postupne. Z začiatku to bola skôr taká eufória, aj z prostredia mediálneho, aj, dalo by sa povedať, v určitých vrstiach politiky, že sa vítalo. Bolo to vítané, že existuje tu nejaká sila, ktorá ako keby len teraz začala bojovať s organizovanou kriminalitou a nekompromisne rieši veci. Až do tej miery, kým možno to riešenie už neprekročilo určité únosné medze. Či už v podsvetí, alebo v politike, alebo v celkovom živote našej spoločnosti. Ku koncu už potom to bolo v podstate len negatívne prezentované, negatívne vnímané, hlavne zo strany politiky. No a teraz to bolo hneď od samého začiatku, ako keby niekto chcel silou, mocou vytvoriť dojem, že nie som schopný policajný prezident, že moji ľudia sú neschopní, tí, čo boli prepustení, alebo tí, čo boli odvolaní, že sú tí jediní schopní. Toto sa tu opakovalo v podstate celé obdobie. Prečo ten tlak prišiel hneď od začiatku? Čoho sa tu ľudia báli? Odkiaľ to prichádzalo? Z rôznych štruktúr, či už určitých vrstiev mediálneho sveta, politického, alebo aj z podsvetia. Hovorí sa, že vlastne pred každými voľbami si už policajti v zákulisí rozdielujú funkcie. Bolo tak aj teraz? Kedy teraz? Pred týmito voľbami marcovými. Samozrejme, bolo badať určité negatívne rozpoloženie policajného zboru, keď vlastne viac menej všetci predpokladali, že sa vrátia štruktúry politické, ako aj policajné, z obdobia spred roka 2010. Čiže hlavne tí mladší policajti, ktorí musia živiť deti, rodiny, splácať úvery, hypotéky. Není im jedno, že či prídu o zamestnanie, či prídu o plat. Takže v podstate niekde ich aj ja viem chápať, že zmenili názor, neprezentovali tak tvrdo moje reformy v policajnom zbore, ako ich prezentovali dovtedy, lebo celková klíma bola tak postavená, že tieto reformy sú zlé, policajti sú nespokojní a že viac menej sa asi všetky reformy zrušia nástupom novej vlády a príchodom iných manažérov do policajného zboru. To, že zrejme skončíte skôr ako o 4 roky, bolo jasné už niekedy minulý rok na jeseň, keď padla vláda pre Euroval. Čo ste si vtedy pomysleli, keď sa to stalo? Verili ste, že možno sa to nestane, alebo ako to bolo? Z okolností som presne v ten večer, keď vláda padla, bol v televíznej diskusii
práve súvisiacej s reformami v policajnom zbore, kde som mal proti sebe oponentov, tých, čo ma sústavne kritizovali od samého začiatku. Packa, Žitný. Čiže z prostredia profesného tam bol prezident bývalý generál Packa, z prostredia mediálneho tam bol pán Žitný a celkový dojem alebo celková atmosféra tej debaty sa rapidne zmenila pri obdržaní informácií, že padla vláda. To bolo počas toho rozhovoru. Ako sa to prejavilo? Maximálnom uvoľnení týchto ľudí, arogantnejšie, agresívnejšie správanie, ako keby tušili, že v podstate ja už do toho nemám čo povedať. Vy ste si vtedy premietli čo? Jednak asi ste vedeli samozrejme, že končíte, ale aký za ten rok a pol, ako ste to vlastne vyhodnocovali? Asi ste už vedeli, že skončíte. No, problém je v tom, že reformy, ktoré som sa pokúšal zavádzať do policajného zboru, sú tak výnimočné, tak rozsiahle, že potrebujú zmeniť celkovú kultúru policajného chápania, policajného poslania. Proste každý jeden policajt musí zmeniť myslenie a postoj v svojej vlastnej práci, až vtedy by to bolo naozaj plnohodnotné, efektívne. Vedel som, že takáto zmena podľa teórií, ktoré hovoria o manažmente zmien v systémoch sociálnych, takéhoto rozsahu minimálne 4 až 5 rokov potrebujú na úplné zavedenie do praxe. Vedel som, že toľko času nemáme, musíme zrýchliť procesy a som dúfal, že sa nám to aj v tom zrýchlenom chode nejakým spôsobom podarí. Dúfal som v to, že keď aj nie policajti, individuálne všetci pochopia, že je dôležité zmeniť postoj k svojej práci, zmeniť systém hodnotenia, kariérneho postupu, určovanie cieľov, výsledkov a tak ďalej, že to budú vnímať pozitívne aspoň občania, kvôli ktorým som to vlastne celé robil. V rozpore s názormi polície ako také, v rozpore s názormi v druhej väčšine médií, politikov, ale pre občanov to bolo. Riskoval som strašne veľa, že v podstate stratím dobré meno, budem kritizovaný, ohováraný, útočené bude na mňa zo všetkých možných strán, nebudem obľúbený medzi policajtmi, čo v podstate každý šéf viac menej aj chce. Išiel som do toho, lebo som si myslel, že je to veľmi dôležité, aby konečne aj v Slovenskej republike bol policajný zbor profesionálne postavený, hodnotený podľa štandardných kritérií a aby bol zabezpečený aj kariérny postup, ktorý by zamedzil dosadzovaniu politikmi, lobistami alebo kýmkoľvek nad rámec štandardných postupov, aké sú nevyhnutné pri udržaní profesionality policajtov.